podľa neurochirurgov, neurológov, namiesto módu bojuj alebo utekaj, čo vytvára stres, dokáže umožniť režim rest and digest, režim kľudu. Ale pozor, nie len, že prináša pokoj, ale modlitba dokáže aktivovať prefrontal cortex. To je tu vpredu, to viem. Čo je naše výkonné centrum, v ktorom robíme rozhodnutia a plánovania. Pravidelná modlitba prehlbuje prepojenie neurónov v tejto oblasti, zvyšuje emocionálnu stabilitu a tiež sebaovládanie. Máš preto plné právo očakávať, že počas modlitby Boh ti môže dať geniálne myšlienky zhora. Veľké veci v mojom živote sa narodili v modlitbe. Keď som videl Šaňko, aj Šimon, čo vy robíte s tou gitarou? Jeden barový akord za druhým a vy to tam vyhrávate, že obdivujem vás. Jožko Turic, brat môj krásny, takýto dar v tebe tu bol dlho schovaný, ale čo ty tam robíš? Poďme dať potles pánovi za týchto hudobníkov. A ja, Sergeje, ty hráš trošku na gitare, ja som sa obrátil na internáte a tam, kedysi sme mali chodbovice, koľky vedia, čo je chodbovica? Na chodbovici sa vytiahlo alkohol na chodbu a pilo sa do rána. My sme sa obrátili radikálne. A tak som začal robiť chodbovice s gitarou. Naučil som sa pár akordov. CDG. V CDG som dobrý. Potom Ačko a EMI a AMI a H7 tiež. A naučil som sa hrávať a pozýval som na chodbovice, kde som ponúkal evanjelium Pána Ježiša Krista. A ak by ste ešte do našich spevníkov, tak zistíte, že pár piesní som priniesol do cirkvi aj ja. S CDG akordami a s H7. A niekto raz pozeral jednu moju pieseň a povedal, ako mohol pastor vytvoriť pieseň, kde je H7 akord. Narodila sa, keď som bol 3 dní na postoch a na modlitbách a Boh mi dal jednu pieseň. Hospodine môj prápor, Hospodine moja sila. Halelúja. Halelúja. Povedzte halelúja, bratia a sestry. Mne, ktorý nemám dosť talentov na to, aby som to dal, a Boh mi daroval niekoľko piesní, lebo som bol na modlitbe, kde Boh aktivoval prefrontal cortex. Niekoľko svedectiev mám takých dramatických, ktoré sa mi stali na modlitbe. Keď som bol teraz v Miloviciach, tak jedno som spomenul na biblickej škole, jedno bolo ešte u starej mamy, tá izba dlhá, kde ona, tam som mával svoju modlitebnú chvíľku. Neodchádzal som z domu bez toho, že by som bol na modlitbách. A to bol taký koberec, ja som ho prechodil vždycky, až potom bol taký už dosť prechodený. Modlitebný som ho prechodil. Jeden večer som sa takto modlil. Nikdy na to nezabudnem. A uprostred modlitby, povedzte spolu so mnou, uprostred modlitby. Modlil som sa, chválil som, nič som nežiadal, som sa modlil. Zrazu mi prišla myšlienka. A Boh mi povedal, zavolaj tej a tej sestre. Bolo možno 10 hodín, večer. Hovorím, Pane, to už je príliš vysoký čas. Ja som takú urgenciu vnímal. Môj prefrontal cortex bol tak ovplyvnený Duchom Svätým. Boží tu povedal, volaj jej, zavolaj jej, nebudem menovať. Bola krátko obrátená. A tak som s takou bázňou zdvihol telefón, vytočil som číslo a chcel som sa prvými slovami ospravedlniť, že volám tak neskoro. Ale ako som vytočil jej číslo a povedal som, že kto som, tak začala plakať a plakať a plakať a plakať. Hovorím, sestra, ak som ti ublížil, odpusti. Povedala, pastor, ty nevieš, čo si spravil. Ona povedala, Pane, nechcem viac žiť. Mala pripravené nástroje na sebevraždu. A povedala, dávam ti 5 minút.
Nikdy to tak neurob, ale ona to spravila vo svojom zúfalstve. Dávam ti 5 minút, pane. Ak máš o mňa záujem, nech mi niekto z cirkvi zavolá. A ja som jej volal v 4. minúte jej 5-minútového limitu. A z Božej milosti som zachránil jeden život. Tento beznádený prípad, tento gadarénsky posadnutý muž, ktorý sa bijával kameňmi, ktorý spával po hroboch, ktorý kričiaval po nociach, trhal okovy, trhal putá, odrazu sedí pri Ježišovi, je zaodiatý a má zdravú mysel. Má zdravú mysel.